Sledujete Metro dnes, spravodajskú reláciu televízie Bratislava o aktuálnom dianí v hlavnom meste. Vítajte, čo dnes uvidíte? Rozhovor s odborníkom na cirkulárnu ekonomiku Miroslavom Jurkovičom, s ktorým sme sa rozprávali o separovaní elektroodpadu, o tom, aké je dôležité vracať späť do obehu všetky dôležité komodity, ktoré elektroodpad obsahuje. Dozviete sa aj to, že aj lampy verejného osvetlenia môžu zachrániť ľudský život a veľa ľudí o tom ani nevie. Na úvod si dáme krátky prehľad správ. Ďalšie 4 zanedbané verejné priestory prejdú obnovou v rámci programu Živé miesta. Pri Riazanskej ulici v Novom meste zrevitalizujú súčasný park na rohu ulice Kataríny Brúderovej. Vo Vajnoroch zas zvýšia kvalitu verejného priestoru. Východná časť Dulovho námestia bude skultivovaná na oddychové miesto, no a v okolí Peknej cesty vznikne atraktívny prírodno-rekreačný verejný priestor. Architektonickú súťaž na hlavnú vlakovú stanicu majú vyhlásiť v budúcom roku. Súťaž má priniesť najlepšie možné riešenie stanice hodnej hlavného mesta. Stanica je jednou zo vstupných brán do Bratislavy, ktorá zásadne ovplyvňuje kvalitu bežného života desiatok tisíc obyvateľov. Mestské lesy v areáli bývalých muničných skladov na Peknej ceste v Krasňanoch sa premenia na nový rekreačný areál. Pribudne altánok pre grilovanie a chýbať nebude ani petangové ihrisko. Opravená bude aj miestna kamenná studňa. Práce na voľne prístupnej oddychovej zóne by mali byť ukončené na jar budúceho roku. V Petržalke sa začína výstavba novej mestskej štvrte. Zhotoviteľ Nesto v blízkosti rakúskych hraníc vytvorí priestor na bývanie, pracovné príležitosti, ale aj široké možnosti na trávenie voľného času, športovanie a kultúru. Žiť tu bude približne 15 tisíc obyvateľov a prví by sa mali nasťahovať v roku 2024. Úrad vlády vyhlási výzvu na rekonštrukciu kaštieľa v Rusovciach. Pri vyhodnocovaní nielen konečných, ale aj základných ponúk budú okrem expertov prítomní aj zástupcovia mimovládneho sektora. K podpisu zmluvy s víťazným uchádzačom by malo prísť v máji, no a následne by sa tak rekonštrukcia historického objektu mohla začať. Petržalka vyzýva jej najväčšie športové kluby, aby do 15. novembra predložili žiadosti o dotácie na rok 2022. S povinnými prílohami ich môžu samospráve posielať iba elektronicky cez portál petržalka.egrant.sk. V tomto roku rozdelila viac ako 186 tisíc eur pre 10 najväčších klubov, ktoré sa venujú gymnastike, futbalu, hokeju, hádzanej, behu, karate či tancu. Policajti zaznamenali nárast krádeží vlávaním do bytov bez viditeľného použitia násilia. Od polovice júla evidujú 20 takýchto prípadov. K posledným dvom došlo v priebehu uplynulého víkendu vo 4. bratislavskom okrese. Páchateľ takto odcudzil šperky zo žltého kovu, tiež viacero kusov reťazok zo zlata, ako aj rôznych šperkov. Na sledujúcich minútach si môžete pozrieť reportáž Simony Halamičkovej, ktorá priniesla zaujímavú informáciu. Nikto z oslovených o nej v našej ankete nevedel. Sledujte a dozviete sa viac a možno zistíte, že ste o nej nevedeli ani vy. Lampy verejného osvetlenia neplnia len túto funkciu. Dokážu byť napomocné aj záchranárom. Ako? Sledujte našu reportáž. Najmä v hlavnom meste Slovenska, v Bratislave, je to veľmi taká významná až kľúčová pomôcka, ale musím v tomto kontexte povedať, že je to skôr využiteľné pre turistov a možno pre cespoľných. Môže nastať situácia, kedy majú zdravotné ťažkosti a predsa len človek, ktorý nebýva v Bratislave, nemusí presne vedieť, kde sa práve nachádza, a tá lokalizácia je na to, aby sme tomuto človeku pomohli, mimoriadne kľúčová. Miesto, kde sa zranená osoba nachádza, je pre záchranárov dôležité. Je to jedna z otázok, ktoré sú volajúcemu na tiesňovej linke 155 ohľadom lokalizácie položené. Potrebuje vedieť mesto, obec, názov ulice, popisné číslo, ďalšie podrobnosti. A naozaj, ak príde k situácii, že ten volajúci nevie, kde je, tak potom môže nastať vážny problém. Hlavné mesto má unikátnu pomôcku vo forme tzv. Popisného čísla umiestneného na väčšine lamp verejného osvetlenia. Je to 6-miestne číslo čiernej farby na bielom podklade, ktoré je umiestnené v trochu vyššej výške. My vieme vďaka tomuto číslu lokalizovať miesto, kde sa lampa nachádza, a ak príde k udalosti, že sa pri tej lampe napríklad nachádza turista, cespoľný, ktorý má zdravotné ťažkosti, nevie presne pomenovať ulicu, kde je, tak práve toto číslo na lampe nám vie povedať, kde ten pacient je, a my k nemu vieme aj vyslať pomoc.
Krajské operačné stredisko eviduje do dnešného dňa niekoľko desiatok prípadov, kedy vďaka číslu dokázali zachrániť život. Tieto čísla by boli možno oveľa vyššie, keby o tom verejnosť vedela. Z opýtaných ľudí v ankete o tejto unikátnej pomôcke nevedel vôbec nikto. To som v živote nepočula, takéto niečo. Vidím to na stĺpoch, keď cestujem v autobuse, v trolejbuse, kdekoľvek aj v aute, ale aby sa dalo záchranku zavolať z takého stĺpa na to číslo, tak v živote nie. Ľudia takéto označenie oceňujú, no privítali by, ak by sa o tom mohli dozvedieť, nakoľko je to užitočné, no nie verejnosti známe. Je to dobrá vec určite, pretože sa stávajú všelijaké havárie, aj teraz tie kolobežky, cyklisti, je to hrozné, viete. Narazia aj do starých ľudí, takže to by malo byť oznámené verejnosti, buď v nejakých časopisoch, ktoré chodia do schránok, alebo potom dať aj do televízie, aj do nejakých časopisov stále. Značenie má pomôcť aj turistom a zahraničným návštevníkom, no ani tí o tom nechyrujú. Well, I didn't know about it, but now I've been brought up to speed. I'm Canadian, I'm from Lacombe, Alberta, Canada. But yeah, I think it's a very good idea. As far as I know, Canada is not doing that. I don't know about that, no. Síce by sa do situácie, kedy treba volať záchranárov, dostať nikto nechcel, disponovať touto informáciou nie je na škodu. Je to určite veľmi praktická informácia, ktorú verím, že nebudem musieť využiť v nejakej krízovej situácii, ale ak budem musieť, tak budem rada, že to viem. Známe to nie je ani v Španielsku a ani študentom, ktorí odtiaľ prišli ku nám na Erasmus. Každopádne to však oceňujú. But I think it would be very nice to do that because they can locate you and they can help you, so that's so nice and so cool. And where are you from maybe? Spain, I'm from Spain. In Spain there is no like this. Ani tá najrýchlejšia sanitka s najlepšími záchranármi nevie pomôcť človeku, ktorý ju potrebuje, pokiaľ nie je známe, kde sa nachádza. Teraz už viete, že lokalizovať sa môžete aj prostredníctvom čísla na lampách verejného osvetlenia. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková. Podľa najnovšej štúdie bežná európska domácnosť znehodnotí ročne okolo 4 kg elektroodpadu. Z celkového množstva použitého odpadu ide len 17% na recykláciu. Separovanie sa stáva neoddeliteľnou súčasťou našich životov a elektroodpad nie je výnimkou. O tom, ako funguje systém recyklácie tohto druhu odpadu na Slovensku, sa budem rozprávať s odborníkom na cirkulárnu ekonomiku Miroslavom Jurkovičom. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod si teda povedzme, čo je to elektroodpad zdanlivo? Jednoduchá otázka, mali by sme tomu asi veľmi rýchlo porozumieť, ale čo všetko do neho patrí a čo napríklad nepatrí do komunálneho odpadu? Elektroodpad je vlastne odpad, ktorý vzniká z elektrozariadení, ktoré máme v domácnosti. Ide vlastne o všetky veci, ktoré sú napojené na elektrinu. Sú poháňané vlastne elektrinou alebo baterkami. Uh-huh. To je tak v jednoduchosti. V jednoduchosti. Samozrejme máme menší aj väčší elektroodpad. A ako som sa teda dočítal, je to najrýchlejšie rastúca odpadová komodita. Je to tou našou veľkou spotrebou, tak ako v prípade iných odpadových komodít? Je to dynamicky rastúca odpadová komodita. Keď si zoberieme porovnanie, v roku 2007 bolo na Slovensku uvedených na trh asi 56 tisíc tón elektrozariadení a v roku 2020 to bolo 86 tisíc tón elektrozariadení. Čiže v tom vidíme, akým spôsobom rastie náš konzum tých elektronických zariadení. A tým pádom samozrejme sa to potom premieta aj do odpadu, preto lebo čím viac nakúpime, tým viac potom následne to aj skončí tú svoju životnosť a skončí to aj v odpade. Mnoho ľudí možno ani nevie, aké drahé zariadenie drží v ruke, konkrétne teda mobilný telefón. Ja neviem, čo je na tom pravdy, ale dočítal som sa, že teda v tone mobilov je 100-krát viac zlata ako v tone zlatej rudy. Toto, keby sme si uvedomili, tak sa inak správame k elektroodpadu a k niektorým druhom elektronických zariadení? Myslím si, že áno, preto, lebo naozaj ten elektroodpad alebo tie použité elektrozariadenia sú zásobárňou tých druhotných surovín, ktoré my môžeme opätovne použiť. Je to prípad kovov, takých všeobecných kovov, tak si to nazveme, to znamená železo, oceľ, po prípade meď, to sú napríklad elektrozariadenia typu pračky. No, meď už máme pomerne drahý kov a vzácný kov. Meď už je ten drahší kov, ale v prípade tej elektroniky
iné, napríklad čierne, kde aj, alebo IT, ide o zariadenie, v ktorých sa nachádza zlato, striebro, platina a iné vzácne kovy, ktoré keď to vyzbierame a recyklujeme, tak získame vlastne tieto kovy, ktoré nemusíme následne vyťažiť niekde v bani a tým pádom vlastne ničí to životné prostredie. Dávame tomu druhú šancu. Keď to hodíme iba do komunálu, tak to skončí na skládke a nikto s tým už nič nerobí. Keď to vytriedíme a recyklujeme, tak vlastne dostávame znovu do hospodárstva, do užitku tieto rôzne materiály. Poďme teda konkrétne, aké máme teda možnosti recyklácie elektroodpadu na Slovensku a čo by všetko o recyklácii tohto druhu odpadu mali ľudia vedieť? Môžeme to zjednodušiť, aby sme nehovorili nejakú zložitú vec? Áno, na to, aby sa to dostalo do recyklácie, to musíme najprv vytriediť. To znamená, že vlastne ide o špeciálny zber tohto prúdu odpadu, to znamená špeciálny zber tejto elektroniky. Ľudia, keď to chcú triediť a aby sa to následne recyklovalo, tak môžu odovzdať elektroodpad na zberných dvoroch. Keď ten zberný dvor nie je, tak? Keď nie je zberný dvor, môžeme využiť spätný odber v predajniach. To znamená, keď si kúpime zariadenie, môžeme tam odovzdať zariadenie, ktoré vlastne nahrádzame. Alebo tiež môžeme využiť aj červeno-biele kontajnery, ktoré sú vlastne určené na zber tých malých elektrospotrebičov alebo toho malého elektroodpadu, ktorý už skončil tú životnú puť v našich domácnostiach. Malý elektroodpad je definícia do akej veľkosti toho elektroodpadu, aby sme si to presne mohli. Tak, ako sa zmestí do toho kontajnera, to je to najľahšie, ale primárne je to určené pre predstavu na kulmy a rôzne, či napríklad ďalkové ovládače, alebo nejaké fény, alebo nejaké malé ovládače, ktoré sú teda prevažne plastové? Áno, v prípade toho elektroodpadu sú tie výrobky, je väčšina tých výrobkov prevažne plastová. Plast je jedna z tých vecí, ktorá sa v rámci recyklácie oddeluje a nevyužívajú sa len tie kovy, ale využíva sa i ten plast. V prípade napríklad starých televízorov, to bolo aj sklo preto, lebo tam boli tie obrazovky zo skla. Čiže nejde pri tej recyklácii len o tie vzácne kovy alebo kovy, ale aj o tie iné materiály, z ktorých to je spravené. Čo sa týka toho malého, ešte rôzne také kuchynské tyčové mixery a podobné záležitosti. Sú to väčšinou veci, ktoré s ktorými sa nám neoplatí, alebo ani sa nám nechce ísť, alebo to je neefektívne ísť s jedným takýmto spotrebičom na zberný dvor. Preto tie červeno-biele kontajnery sú bližšie k tým ľuďom a tým pádom im vytvárajú priestor na to, aby to mohli teda. Ako k tomuto problému teda pristupujú samosprávy? Je to všetko len na ich riešeniach, ale existuje nejaký ucelený postup v rámci Slovenska? Môžeme sa zamerať napríklad na Bratislavu. Ako teda funguje elektroodpad a jeho recyklácia tu v hlavnom meste a či je to naozaj efektívne? No, všeobecne môžeme povedať, že zber elektroodpadu majú na starosti výrobcovia. Na Slovensku funguje tzv. Rozšírená zodpovednosť výrobcov. Je to princíp, ktorý tým, ktorí vyrábajú alebo dovážajú výrobky na trh, dáva povinnosť postarať sa o tieto výrobky, aj keď skončí ich životnosť. Tým pádom títo výrobcovia si zakladajú tzv. Organizácie zodpovednosti výrobcov a tie následne prevádzkujú, manažujú, financujú triedený zber tých jednotlivých prúdov odpadov. To, čo je triedený zber a to, čo je triedený zber týchto komodít, je pre občanov a spotrebiteľov zadarmo. To financujú vlastne títo výrobcovia a je to zadarmo aj pre tú samosprávu. Takže či už zber papiera, plastov, skla alebo toho elektroodpadu, tak vlastne financujú výrobcovia. Vaša spoločnosť Petržalka musela stiahnuť tieto červeno-biele kontajnery, pretože ste zistili, že sú poškodzované. Môžeme sa rozprávať o tom, že koľko ich bolo tých kontajnerov a prečo vlastne k tomu vlastne dochádza, lebo Petržalka je dosť veľké miesto na to, aby sa tam teda nahromadilo za rok obrovské množstvo a veľké tony tohto elektroodpadu. No, my sme začali s červeno-bielými kontajnermi pred 5 rokmi a začali sme v 4 mestách na západnom Slovensku. Bola to Trnava, Senec, Šala a Hlohovec. A postupne sa rozšírili tieto červeno-biele kontajnery teraz už takmer do 90 samospráv. Vrátane
myslím, že 9 mestských častí Bratislavy. Ten problém s takýmto vandalizmom a s poškozovaním bol vlastne najväčší práve v Petržalke, kde sme následne po tom, čo tie kontajnery boli poškodené, tak sme ich stiahli. Bolo to jediné riešenie, čo ste mohli vlastne urobiť? Nedalo sa nejakým spôsobom inak tomu pristúpiť? Tým, ako to poškodzovanie bolo akútne a aktuálne, tak toto bolo jediné riešenie, ako zachrániť ešte tie nepoškodené kontajnery. Je možné, že sa tam vrátia tie kontajnery a na základe čoho, akých dát, ktoré budete možno vyhodnocovať postupne, lebo možno zistíte, že to nebol správny krok. My sme ich nechceli stiahnuť, ale tým, že vlastne prišlo k ich znehodnocovaniu a k ich poškodzovaniu, tak sme boli nútení. Takže keď sa tá situácia zlepší, nájdeme napríklad miesta, ktoré budú pod dohľadom kamier a podobne, tak to môžeme samozrejme zase vyskúšať, lebo v tých iných mestských častiach to funguje aj v iných samosprávach, v iných mestách a dedinách. Aké sú teda vaše skúsenosti konkrétne s tým zberom elektroodpadu? Mali ste tie nádoby plné, alebo sú v rámci Bratislavy plné, alebo jednoducho ešte zaostávame v tomto ponímaní recyklácie elektroodpadu, nie len elektroodpadu, ale aj ostatného druhu odpadu za svetom? To znamená, že našlo to svoj význam a svoje miesto? Tie kontajnery sa zaplňajú, sú obľúbené u ľudí tam v tých mestách a obciach, kde sú umiestnené. Každá tá nádoba obsahuje senzor, ktorý vlastne hlási je naplnenosť a tým pádom sa vlastne vyváža len vtedy, keď je naplnená. Slúži to vlastne na to, aby sme optimalizovali logistiku a šetrili vlastne aj CO2 pri tej doprave a takýmto spôsobom to vyvážali. Čo sa týka celého toho systému, tak červeno-biele kontajnery sú pomerne raritný systém v celej Európe. Existujú v takomto ponímaní len v 3 krajinách, len v Čechách, na Slovensku a v Slovinsku. Väčšinou v iných krajinách ten zber elektroodpadu funguje len cez tie zberné dvory a cez ten spätný odber v predajniach. Uh-huh. To znamená, že my sme možno krok dopredu pred Európou tým, že ponúkame aj takéto riešenia? V tomto sme krok pred Európou. Čo sa týka zberu elektroodpadu a recyklácie elektroodpadu, tak aj v porovnaní s inými členskými krajinami sme na tom pomerne dobre. Nachádzame sa niekde v tej lepšej polovici tých krajín. To znamená, že v tomto môžeme byť na seba celkom hrdí. Posledná otázka, ako motivovať ľudí na to, aby separovali, pretože vieme z dostupných údajov, že cena za likvidáciu komunálneho odpadu bude už len rásť. Už jednoducho sa nedostaneme do situácie, že nás to nebude stať skoro nič. Budeme si stále za to len priplácať a záleží od nás, koľko toho odpadu vyseparujeme, aby sme toho komunálneho mali čo najmenej. Čiže ako ľudí motivovať? Je to tá finančná stránka, že ich presvedčíme, separujte a komunál budete mať za menej peniazy? Ono to musí byť kombinácia, lebo tá likvidácia toho komunálneho alebo zmesového, toho zvýškového odpadu už nikdy nebude lacnejšia. A hovoriť, že keď budete triediť, budete to mať lacnejšie, je trošku zavádzajúce v tom, že ono sa to v tom momente nezlacní, len tá cena bude rásť pomalšie. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka motivácie ľudí, je to kombinácia viacerých faktorov. Na jednej strane táto finančná, na druhej strane je to osveta a vlastne informovanosť tých ľudí, lebo otázky životného prostredia, zmeny klímy, akým spôsobom k tomu pristupovať, sa stali pomerne aktuálnymi a ľudia na to počujú. A keď im povieme, že vďaka tomu, že triedite, tak šetrite vlastne tie prírodné zdroje, je to dosť dôležité pre niektoré skupiny obyvateľstva. Druhá vec je tá, alebo teda ďalšia vec, je vytvoriť ten systém dostatočne komfortný pre nich. Na to triedenie odpadu. Aby to bolo červeno-biele kontajnery. Presne tak, aby to bolo ľahšie. Tu skôr taká výzva, že radšej využiť tieto legálne cesty, ako sa zbaviť toho odpadu, ako využívať takých tých podomových zberačov, ktorí vyhlasujú, že prídu, vyzberajú a podobne, lebo v takomto prípade nemáte zaručené, že naozaj príde k recyklácii,
tých vecí, ktoré vám odoberú. Väčšinou to funguje len tak, že oni to rozoberú a aj tak ten zvyšok skončí niekde na nejaké neutešenej kope. No, pevne veríme, že teda sa táto situácia s recykláciou bude pomaly zlepšovať a možno aj tie červeno-biele kontajnery časom aj vrátite do Petržalky, lebo naozaj ide o veľký počet ľudí na jednom mieste. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Na tému recyklácie elektroodpadu som sa rozprával s odborníkom na cirkulárnu ekonomiku Miroslavom Jurkovičom. Metro dnes sa končí, sme tu pre vás aj na našom webe tvba.sk, kde nájdete všetky dôležité informácie, archív relácií a tiež nás môžete sledovať aj na našich sociálnych sieťach Facebook či Instagram. Vaše podnety, námety na reportáže alebo rozhovory nám posielajte na adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne a dovidenia na budúce.